Dobrý deň, Martin Gašparovič. V tomto krátkom videu si predstavíme súhvezdie Holubica pomocou Wikipédie a Microsoft Worldwide teleskopu. Holubica je jedno z tzv. Moderných súhvezdí, ktoré zaviedol pán Augustín Royer v roku 1679. Moderné to znamená väčšinou samozrejme južnej oblohy, pretože Gréci južnú oblohu samozrejme nevideli a preto k tomu nemáme také tie starogrécké mýty. Samozrejme existujú mýty možno nejaké africké, južnoamerické, ale tie sa tu väčšinou teda neuvádzajú. Takže podľa gréckej báje, ktorá by sa k tomu dá pridať, takže podľa gréckej báje tu nie je nič, ale jedine cez tú Noémovú archu, kde sa zachránil patriarcha Noé a keď prestalo pršať, vypustil holubicu a keď sa holubica vrátila so zelenou ratolesťou, znamená, že našla pevninu. Takže je to podľa Biblie a nie podľa starých Grékov. Hviezdy, jednu z nich môžeme teoreticky vidieť. To je fakt. A ďalšia Mýkolumba je... Toto je zaujímavé. Mýkolumba je, že je to pohybujúca hviezda pravdepodobne vymrštená z veľkej hmloviny v Orióne. Ak ste sledovali jedno z mojich videí o Orióne, tak som tu hmlovinu ukazoval. No a že tvorila dvojhviezdny systém z Ae Aurigae, ktorá sa od oblasti Orióna vzdialuje opačným smerom. No takže sme videli, v tomto prípade je možné pozorovať niečo, ako keď sa roztrhne jojo. Takže sa dve hviezdy od seba odtrhli z nejakého dôvodu. Leží mimo Mliečnej cesty a teda je tam iba nejaká nenápadná guľová hviezdokopa. No a samozrejme už len potom vzdialené objekty. Nedaleko je Zajac, súhvezdie, potom Korma, Veľký pes a tak ďalej. A malá južná časť súhvezdia v našich zemepisných šírkach už nevychádza na pozor. Ako hovorím, je to južné súhvezdie. Pozrieme sa na českú verziu. Ten Noém. Tuto bolo s tým Argo, ktoré tam nebolo dokončené v tej slovenskej. Takže s tým Argo... vypustili holubicu, aby preletela medzi pohyblivými skalami Symplegedami v Bospore. Bospor teda približne tam, kde je Istanbul. A podľa toho zistili, že ako sa cez to dá prejsť. No, takže to je vlastne tá grécka holubica. Buď teda ten biblický o potope sveta, alebo ten Argo mýtus. A v tomto prípade ho použili na preletenie medzi tými Symplegedami, čiže skalami prielivu. V angličtine tu máme toho ešte menej, ako by sme chceli. Takže si to poďme pozrieť rovno do Worldwide teleskopu. Zabudol som sa pozrieť, jak sa volá Columba. Takže súhvezdie sa volá Columba. Pozrieme si... ďaleko som trošku prešiel. Columba. Ešte kúsok. Columba tu je. Takže tu je súhvezdie Holubica. Pozrieme sa, či je to, lebo už sa párkrát stalo. No presne to som mal na mysli. Súhvezdie nie je dobre zakreslené, bohužiaľ vo Worldwide teleskope ako jedno z ďalších. Takže takto reálne vyzerá na Wikipédii, na všetkých verziách, ale bohužiaľ v Worldwide teleskope nie je celkom, je tu toto dokreslené. No, ťažko povedať. Urobili to takto. A ešte aj sem. No, ťažko povedať teda vec, je dobrá. To už necháme na odborníkov, ale poďme sa pozrieť, čo tu nájdeme zaujímavého. Takže tu je tá vzdialená hviezdokopa, ktorá je teda mimo Mliečnej cesty. Ale predsa len tu nejaká je a je relatívne veľmi mohutná. Takže pozrieme si, či ho nájdeme
na Wikipédii. Tam by mohlo byť, aká je vzdialenosť a tak ďalej. Ak sa nám podarí. No, nejak to nenačítava, nevadí, to sa sem tam stane na Wikipédii, predsa len je to voľná aplikácia. Skúsme pozrieť, čo tu nájdeme, niečo zaujímavého. Á, nájde sa tu toho dosť. Takže. Tu nám ukazuje niečo zaujímavý obrázok. Takže toto hneď vidíme, že to nebude v bežnom spektre. Takže takto to vyzerá v bežnom spektre táto relatívne veľká galaxia. A takto vidíme centrálnu oblasť galaxie, kde by teoreticky teda mala byť čierna diera. A takto to vidíme v ďalšom zobrazení. Takže vyzerá, že tam sú obrovské energie a teda je to veľmi žiarivý objekt v centrále. Takže také to nejaký zaujímavý objekt tu máme. Super. Trošku niečo menšieho. Klasicky nejaká veľmi vzdialená galaxia. Trošku sa nám možno zlepší, nezlepší. Asi už ani nie, bohužiaľ. Takže to je relatívne vzdialený objekt. Sme skúsili. Je tu ešte pár. Že je tu niekoľko takýchto vzdialených galaxií a samozrejme tie hviezdokopy relatívne nevýrazné. Ale sú celkom možné hviezdokopy. Tu sme pozerali galaxiu, ale toto nám tú hviezdokopu nechce nejak zachytiť. Pozrieme, či niečo na Wikipédii o NGC 1963. No, to sa sem tam stane, že tá Wikipédia sem tam zhavaruje. A vidíme tu aj vzdialenú galaxiu nejakú. A samozrejme aj chybu nejakého teleskopu. Alebo nejakého prelitajúceho objektu. Pozrieme, či tu sa niečo nenájde. Určite sa nájde ešte. Správne. Ten priestor je rozsiahly. Vždy sa tu nájdu nejaké vzdialené objekty. V tomto prípade je tu nejaká galaxia. Takže dá sa zistiť, že ako bola čase toho svetla vzdialená, pretože vždy sú to samozrejme historické objekty. Môžeme si tu pozrieť aj tie hlavné hviezdy, ktoré sú tu k dispozícii. Netreba zabudnúť fakt, hej, táto hviezda sa volá fakt, netreba zabudnúť nikdy na ten spôsob zobrazenia cez 3D. Ježišmaria. Sky. No kde máme? Solar System, tu je Solar System 3D. Search a dajme tu ten PACT. A môžeme si pozrieť tie hviezdy toho systému konkrétneho. Táto hviezda viditeľne nie je nejak zvlášť ďaleko od nás. Toto je Urán. Takže fakt je iba 261 svetelných rokov od nás ďaleko, čiže to naozaj nie je nejak zvlášť. A tu je ďalší Epsilon Columba je 263 rokov, čiže to sú relatívne nie až tak vzdialené hviezdy, keby sme si to chceli pozrieť. No. Takže aj takto si môžeme prezrieť hviezdy, ktoré sú súhvezdí. Toto patrí ešte sem. Nie, to už Abba. To je hviezda v súhvezdí Kolumba, teda holubica. Takže toľko
k súhvezdiu Kolumba, ktoré obsahuje aj vzdialené objekty, aj takto pár nejakých hviezdokop, aj tento zaujímavý pohľad na relatívne vzdialenú, ale veľmi zaujímavú galaxiu. Ďakujem za pozornosť, Martin Gašparovič.